Slavite jeho! Pokoj svätý vinšujeme vám, hospodárom, hospodinkám aj vašim detkám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo v meste Betleme. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo v meste Betleme. Pokoj tomuto domu a všetkým, čo v ňom bývajú, kde sa tam v meste Davidovom narodil Spasiteľ Kristus Pán. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sa tak stolu. Mama, otco, detičky, detkovia aj babičky. Vianoce sú od Ježiška, dal nám lásku do balíčka. Bolo je dosť, dostal každý, rozdelil ju raz a navždy. Medzi ľudí kvietočky, zvieratá aj včeličky. Kúsok lásky zo srdiečka, ukry aj ty do balíčka. Pastieri betlehemskí jak zvedeli, keď nad svojim stádom straž držali, že v chudobnej maštatke biednej, v jasliach položenej, je Pánom a Bohom celej zeme. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď anjeli odišli od nich do neba, pastieri si povedali: poďme teda do Betlehema a pozrime, čo sa stalo, ako nám Pán oznámil. Ponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Vítaj, Ježiško, vítaj, milý, udej svoje požehnanie a daj nám sny. My sme vedeli, príbeh tejto zvyk všetkým ľuďom okolo seba radosť pôsobiť. Vinčujem to Božie narodenie, aby ste mohli hojnejšie a pokojnejšie rôčky dočkať. Z lesa živnosť, poľa pilnosť, od Boha lásku, od susedy prajnosť. Teraz nás nezdržujte, čo len chcete, to nám dajte. Sám Pán Boh vám to oplatí, budeme sa primúvať, aby vás Pán Boh požehnával a vždy dobre zdravie dával. Kedy jasná hviezda z neba vychodzila, vtedy Pánenka Mária syna porodila. Vtedy Pánenka Mária syna porodila. Jak ho porodila, šumne mu špívala, hajaj búvaj, sám Syn Boží, boja bíbar spala. Hajaj búvaj, sám Syn Boží, boja bíbar spala. Hristos, Slavite jeho!